späť. Druhá časť. Kam scared motherfucker? Jop. Povedzte mi, či to chcete na takéto akože dve časti, že to budú 20. Alebo či to chcete, že vám stačí 30. To celá hej. YouTube nedovoluje, lebo nám mám zároveň stroj Bandika. A ten myslím sa alebo... Jaj, poď. Kokos, ty si aký mal sox. Bujon. Doplň ma ty bujon. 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 Dobre. Bože, tady bujon ma nedoplň. Dajte si. Si dá? Si dá? Okej. Tak, my chceme, tady se je prvá. Poď, Co mi her? Webka nebude vůbec. Webka nebude, holy shit, z jednoho dôvodu. Z toho, že... Ne, že ju nemám, ja mám. Proste je dobré. Test, jestli má prečo. Jeda kúzor. Celý čas mám nevadí, že ten kúzor, že? Už tam dokonca. Eagle, zavadzam. Není tu aerosol, spínkať o 10. Tak skoro. Nie! Ty si. Jak to môžem? Fíha, on 13 krát zomrel napríklad. Počkej, kto zomrel? Kamo, tak ten prvý je dobrý. Tak tá Isida je mega dobrá, ona len dvakrát zomrela a mám 13. No ja som ich zabil viac, ne? Som prvý, ja. Ešte vrátci. Áno, tak. Vykličkujeme. Kličko na teba. Choďte pozrieť Luka a celá si dať povolujete odber určite a ešte exploitatory, ktorý by mohli naše uškočiť. A ešte neviem, aké sú tam Gamer, Jirka, Man, Steak, Agrailovo, I don't know. Teraz nasleduje Strix, jedna proste odpovedí. Čakáme, kým sa to nejaký ako zlepší. Dobre, stop. Sme späť Bankio. Začali sa prihlasovať ako dobre silničku. Už to neviem, tak sa dá. Tak sa hlavne ten niečo, keď ma to už pracuje. A ne tento, aby si mysleli, a ty... Ježiš, ne. Poď, dobre, si dá. Dobre. Poď, si dá, ideme do ňu. Poď. Dobre. Pán Kjok tam. Ďalší pán Kjok. No poď. Si dá, you motherfucker, help me. Je. To ďalší šiteko. Tady stláča ječko a káčko. Když jste neviděli, čo to má zašit, to je, čiže můžete tak mega vždycky lietať a tady stláčíte ječko a kačko, som hovoril, nebo F-ko, ja neviem. Tak proste ječko je hore, kačko je dole,
Ne. Áno, ječko je hore, kačko je dole a normálne v vzduchu sa pohybuje teda SD. Neviem, to píše konečne, že je cheat. No chod preč od neho, mám trojku, dáme ho. Jo, poď. Dobre. Paniky op. Danke, to dáme, danka moza. No, zabij ho. Vypredala som jak spívač. Tak to býva v škole. Som spíval. Už som sa to zarajcoval. Jaj, nemá to. Holy shit! Vidíte toho perfekta? Kam ho? Končí tento zápas. Je, to nevidie. Old stop. Vrátim sa. Som späť. Panikio. Dobrý deň, panikio. O, dobre. Omi. Ty si dá. No. Aha. Jaj. No jasne, spadne tam. Ne, spadne. Máš ho, dobre ty. Dobre si. Netreba sa ani štvať. Dobre si. Nice. Dobre, dal to super. Super, dal to. Super. Dobre. Mám tie diamanty potreboval, lebo dostal len toto. Dostal, teda mám menšie ránka, tam si to nice. Jak sa voláš? Ani ja? Veľmi dobré. Dobrý si. Ani. Co to robila? Nice. A ja sa týmto padalom s vami učím. Ďakujem, že ste kúkali. A ďalej padol nám gol. Niektorí sme ho vy, ale to ho chytil náš kamer. Nevadí, že nám dosť vydarí. Sme radi, že to chytil aspoň niekto z nášho týmu, že to nerobil. Fakt, ja by som mu ten gol dal nehal, lebo fakt potrebujem a nižšie ránk a tam všetky horšie. A ja sa s týmto pádom s vami učím. Čus boost, autobus, majte sa dobre, kupujte chleby a zdravo žijte.